Kvalitné osvetlenie cestných komunikácií prispieva k plynulosti premávky a znižovaniu rizika dopravných nehôd. Veľký dôraz svetlu sa venuje na diaľničných úsekoch a diaľničných obchvatoch miest, ktoré sú intenzívne vyťažené aj v noci. Hovoríme predovšetkým o mimoúrovňových križovatkách, mostných telesách a komplikovanejších križovatkových uzloch. Najnovší prírastok diaľničnej sieti Slovenska, 59-kilometrový obchvat Bratislavy, D4R7, ich má hneď niekoľko. 14 križovatiek, 122 mostných konštrukcií, vrátane Lužného mosta, spájajúceho pravú a ľavú stranu rieky Dunaj. Práce na ich osvetlení sa začali v roku 2018 a posledné objekty sa dokončili v lete 2023. Spolu 3000 svietidiel, 2000 stožiarov, 3 roky výkopových a elektroinštalačných prác, ktorých realizáciu a dodávku zverilo víťazné konzorcium Cintra spoločnosti Zumtobel Group v celkovej hodnote 6,5 milióna eur. Rôznorodosť úsekov, ktoré bolo potrebné kvalitne osvetliť, si vyžadovala rôzne typy svietidiel. Každé prostredie, úsek má svoje typické svetlotechnické požiadavky na intenzitu a kvalitu svetla. Na obchvate D4R7 sa preto inštalovali 3 typy LED svietidiel v rôznych výkonnostných prevedeniach. Ich konkrétne využitie záviselo od priestorového usporiadania, šírky vozoviek, výšky stĺpov, vzdialenosti medzi stĺpmi a potrebnou intenzitou. Vo vyťažených úsekoch uzlov sa osadili svietidlá Civitech v 2 rozmeroch s užším vyžarovacím uhlom svetla a so širším vyžarovacím uhlom svetla. V oddychových miestach, diaľničných parkoviskách kvôli väčším plochám sa využili vysokovýkonné Area Flood Pro reflektory s extra širokou distribúciou svetla na vysokých stožiaroch. Vyznačujú sa hlavne extra silnou odolnosťou voči korózii C5 a dlhou životnosťou až 100 000 hodín. Vďaka optickému prevedeniu pri správnom nastavení nevyžaruje svetlo smerom nahor a do nežiaduceho priestoru, preto neoslňuje šoférov a neruší okolitú faunu. Pri výstavbe osvetlenia bratislavského obchvatu sa muselo vysporiadať aj s javmi, ktoré nesúvisia s technikou, ale s prírodou. Obchvat totiž prechádza výnimočným prostredím lužných lesov, ktoré podlieha ochrane prírody Natura 2000. Organickou súčasťou tohoto prostredia sa stal najmä diaľničný Lužný most. Nájsť kompromisné riešenie pre životné prostredie, teda zníženie mortality vtáctva a hmyzu na jednej strane a súčasne docieliť bezpečnosť cestnej premávky, nie je jednoduché. Vlastne je veľmi komplikované, keďže ideálne osvetlenie v exteriéri v podstate neexistuje. Projektovanie osvetlenia však v tomto prípade neležalo na našich pleciach. Na základe dostupných štúdií, diskusí s expertami na životné prostredie, ale aj zahraničného príkladu, vybral projektant modrú farbu. Modré svetlo môže totiž v prostredí vody pre hmyz fungovať ako svetelná bariéra, ktorá ho udrží nad hladinou vody a zabráni mu odletieť k svetlám aut, kde by vo väčšom množstve mohol pokryť cestu šmyklavou vrstvou. Je to z toho dôvodu, že modré svetlo priťahuje hmyz v najväčšej miere. Vedecké štúdie tiež dokazujú, že modré svetlo najviac znižuje aj riziko kolízie vtáctva s osvetleným objektom. Určitým vlnovým dĺžkam sa totiž vyhýbajú. Vozovka mosta je osvetlená svietidlami Civitech, ktoré vďaka kvalitnej optike svietia výhradne na vozovku. Nové LED svietidlá so svojou dlhou životnosťou, možnosťou regulácie intenzity osvetlenia a vysokou energetickou účinnosťou šetria prostriedky Národnej diaľničnej spoločnosti, ktorá má osvetlenie vo svojej správe. V čase výberu a realizácie ponúkala rodina svietiteľ Civitech najekonomickejšie riešenie, životnosťou i výkonom. So svojou životnosťou 100 000 hodín patrilo k špičke na trhu. Výhodou bol aj široký výber rôznych optík pre rôzne situácie a rôzne výkony. Dôležitou súčasťou rozhodovacieho procesu bol vzhľad svietidiel. Tie naše zaujali svojim inovatívnym, atraktívnym, minimalistickým dizajnom, ktorý vhodne dotvoril architektúru celého projektu predchádzajúceho mestským i prírodným prostredím. What?